Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel od série JavaScript a Codiri. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. Som v kapitole Map, to je metóda pola, level číslo 2. Teraz mám pole skratiek a to pole skratiek mám premeniť na nové pole, kde budú tie skratky písané veľkými písmenami. Opäť sa tu hodí metóda map, pretože sa nemení počet prvkov pola. Na každý prvok toho pola zavoláme funkciu, ktorú poskytujeme ako argument pre metódu map. Táto funkcia sa zavolá pre každý prvok pola a potom sa vytvorí nové pole, kde budú zhromaždené výsledky tých volaní. Zvolili sme si pre prvok pola takúto premennú, takéto meno, tak musíme to použiť aj tu. Záleží na veľkosti písmen, takže akroným. Tento raz sa to tam presunulo, takže všetko v poriadku.